Dnes je 14. januára a ja vás vítam v mojom investičnom portfóliu. Americké akciové trhy otvárajú poklesom, čo vidíte aj v mojom investičnom portfóliu. Pre dnešné obchodovanie bude kľúčové sledovanie makroekonomických dát, ako sú výsledky hospodárskeho rastu, nezamestnanosti a inflácie. Takže posuniem aplikáciu nižšie, pozrieme sa na výsledky. Keďže nám trhy klesajú, klesá nám aj zisk v našom investičnom portfóliu. Tu máme výsledky za jednotlivé mesiace a tu máme celkový stav zhodnotenia k dnešnému dňu niečo cez 25%. Takže ako vidíte, nie je to len stále plus, ale musíte vidieť, ako to v skutočnosti reálne je aj v tom investičnom portfóliu, keď trhy klesajú. Čo robiť v takýchto poklesoch si povieme v ďalšom videu.